a mnohí sa možno chystáte do Chorvátska a mieria tam aj slovenskí policajti. My sa teraz naživo spájame s redaktorom Braňom Tomagom, ktorý je na Makarskej. Braňo, pekné ráno. Povedz nám teda, čo nové si tento rok pripravili pre dovolenkárov slovenskí policajti. Krásne dobré ránko prajem z Makarskej. Andrejka, tak policajti si pripravili veľmi horúcu novinku a to je taká, že ich uvidíte už z diaľky. Totižto budú sa premávať po Chorvátsku na služobných autách s označením, slovenským označením polícia. Minulý rok tu zasahovali cez v vyše 280 prípadoch. Aké to boli? Boli to prevažne dopravné nehody, to boli najčastejšie prípady, ale bolo ich treba aj v prípadoch, keď to Slováci napríklad prehnali s alkoholom, napríklad robili výtržnosti, boli prípady, keď Slováci zaparkovali zle svoje auto, Chorváti ho odtiahli a Slovák nevedel, kde to auto má, tak volal vždy políciu. Samozrejme, netreba ich volať vždy. Keď napríklad potrebujete rýchlu zdravotnú pomoc, tedy sa obráte na známe číslo 112, pretože aj tam sa dohovoríte po slovensky. Tu na Makarskej je krásne a Slováci by si to mali hlavne užiť a nie potrebovať pomoc polície, takže keď sa sem chystáte, tak používajte policajtov čo najmenej. Tak verím, že to tak bude, že naozaj dovolenkári si to užijú bez toho, že by potrebovali pomoc. Ty si mi ale spomínal, že okrem slovenských policajtov si našiel aj animátorky, ktoré sa vedia postarať o slovenské deti. Je to tak? Keby len o slovenské deti. Keď zbadáte takéto baby na pláži, tak môžete mať problém so zákonom a zase budete potrebovať tých policajtov. No ale áno, našiel som tu dve slovenské animátorky, Macka a Karin. Macka, tak si tu na love, alebo aby sme mali problém so zákonom, alebo tu niečo robíš? Nie, nie, my nie sme na love. My sme tu ako animátorky na celé leto a budeme vlastne robiť program animácie pre deti, aj pre dospelých cvičenie, takže sa na všetkých tešíme a pozývame ich do Chorvátska. No ja sa radšej od týchto krásavíc vzdialím, aby som fakt nemal problém so zákonom, takže pozdravujem vás z Makarskej a pozývam vás na krásnu horúcu dovolenku. Braňo, ďakujeme pekne za takéto pestré informácie. Verím, že každý divák si z nich vybral niečo iné. Určite aj darom. Je to stačí, áno, ja sa si hlavne